Zdravím všetkých divákov a vítam vás pri sledovaní športovej relácie Šport Plus. Onedlho sa v Lotyšskej Rige začínajú majstrovstvá sveta vo florbale a k tejto príležitosti som si dovolil pozvať Lukáša Reginu, brankára druholigového klubu CVČ Žiar nad Hronom Piratos. Lukáš, vítam ťa rád v našom štúdiu. Zdravím aj ja všetkých priaznivcov florbalu. Ahoj Jožko. Lukáš, po úspešnej kvalifikácii, kde sme hlavne doma zdolali Rusov 7-4, prišli potom v príprave vysoké prehry s Lotyšskom a s Norskom. Môže to ovplyvniť aj náš výkon na šampionáte a opäť umiestnenie mimo top 8? Môj osobný názor je, že nemusí to ovplyvniť náš výkon na majstrovstvá sveta v spomínanej Rige. A tréner podľa mňa skúšal viacero adeptov na reprezentačný dres, viaceré formácie, skúšal vlastne zistiť tú súhru a rôzne herné systémy, na presilovky, na oslabenia, strieľal veľa brankárov a jednoducho radšej prehrať v príprave ako na zmienovaných majstrovstvách sveta. Na súpiske máme 8 legionárov, pričom prevažujú hlavne hráči z domácej extraligy. Môže to podľa teba mať aj vplyv na náš výkon? Budú mať dostatočnú kvalitu naši hráči? Našej ligy? Ja si myslím, že nie. Náš florbal už pomaličky napreduje. Sice ešte nie je na tom tak ako v Čechách, alebo už bašte florbalu vo Švédsku, ale naša extraliga sa vyrovnáva pomaličky s tou špičkou. A za to, že máme iba 8 legionárov, tak si myslím, že tí naši domáci hráči ich doplnia. Oni im predajú vlastne svoje skúsenosti. Máme tam aj staršieho harcovníka, ako je Juraj Matejka, ktorý sa vracia do reprezentácie. A myslím si, že tímový výkon môže priniesť svoje ovocie. Môžeme rovno prejsť aj k základným skupinám. V našej skupine sa predstavíme proti Poľsku, Dánsku a Austrálii. Má niektorý z týchto superov na nás nárok, alebo obsadíme bez problémov prvú priečku? Tak mali by sme obsadiť tú prvú priečku, aby sme dostali v tom pavúku lepšieho supera, ale myslím si, že najvážnejším adeptom alebo súperom v našej skupine bude práve Dánsko. Ale kľúčové bude aj prvý zápas s Poľskom a od toho sa odrazíme a myslím si, že z Austráliou by sme mali byť papierový favorít a bez problémov ich poraziť. Môžeme prejsť rovno aj k slovenskej zostave. Ktorý z chlapcov by mal byť takým našim hlavným lídrom? Tak vo väčšine by to mali byť hlavne naši legionári, ale aj v hokeji máme, že legionári očakávajú ľudia, že dajú samé góly, samé nahrávky, ale väčšinou to bývajú vlastne hráči z domácej ligy. A podľa mňa taký Juraj Matejka napríklad, alebo hráč švédskeho IBK Linköping Lukáš Žezanina, alebo navrátil do našej extralígy Martin Kubovič. A v bráne máme spoľahlivého brankára Dominika Turka, ktorý kráľuje štatistikám našej extralíge. Máme napríklad aj na brankárskom poste takú kvalitu, že by sme mohli konkurovať v nej takým Čechom, Švajčiarom? Ja si myslím, že máme práve spomínaný Dominik Turek najlepšie čísla v extralíge a podľa mňa on môže konkurovať aj v Čechách, ale uvidíme až na šampionáte, či si prenesie formu z týmu do reprezentácie. Ako podľa teba skončia slovenskí reprezentanti na šampionáte? Tak mali by sme postúpiť do skupiny, dostať sa do tej top 8 a tam sa uvidí, akého supera dostaneme, či ľahšieho, suverene silnejšieho alebo seberovného. A tam chlapci zabojujú, ako keby boli posledný zápas o reprezentácii a keď sa dostanú viac, budú hrdinovia, keď nie, tak stačí aj tá top 8, ako povedali aj tréneri. Dôležité je postúpiť zo skupiny. Kto bude podľa teba majstrom sveta? Podľa papierov by to malo byť Švédi alebo Fíni, ale mohli by sme aj my vyhrať. To by bolo také super pre našu reprezentáciu, ale každý má iné ciele a naši majú vlastne, ako som už hovoril, postúpiť zo skupiny, ale myslím si, že Švédi by mali vyhrať majstrovstva. Dobre, ďakujem ti, Lukáš, že si nás prišiel pozrieť a že si nám povedal svoj názor ohľadom tohto šampionátu. A ja ďakujem. Tak vidíte,
Slovensko má veľké šance sa dostať do top 8, ako nám potvrdil náš host. A tak sa budeme veľmi tešiť na tento šampionát a budeme držať našim chlapcom palce. A vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom dieli.